Drahí priatelia, chystáme fantastické podujatie Bratislavské šachové leto. Chystáme medzinárodný šachový turnaj, ktorý sa uskutoční 1. augustový týždeň v Bratislave v Nemeckom kultúrnom dome v Rači. Chystáme silne obsadený A turnaj pre hráčov s ratingom nad 1900 bodov, B turnaj pre hráčov s ratingom 1300 až 1900 bodov a C turnaj pre hráčov s ratingom do 1300 bodov. Nezabúdame ani na najmenších a začiatočníkov, pre nich máme pripravený D turnaj, ktorý je spojený zároveň s denným táborom. Keďže je to bratislavské šachové leto, tak nemôžu chýbať ani sprievodné podujatia. Chystáme turnaj, bleskový turnaj, chystáme turnaj v Backhouse a chystáme takisto turnaj po Fischerovom šachu. Ste veľmi, veľmi vítaní. Príďte. Propozície a informácie o tomto turnaji nájdete pod týmto videom.